Dnes vám ukážem to najúletenejšie kabrio na svete. Ale aj kamión, ktorý má výkon vyše 2000 koní a viac turbodúchadiel, než napočítate na zraze fanúšikov TDI. A pozrieme sa aj do minulosti, konkrétne do 80. rokov. Nech sa páči, nastupujte do kabíny. Tuningu automobilov sa venujem na Volants TV pomerne často, ale vždy sú to osobáky. Avšak dnes otvoríme úplne novú dimenziu, pretože vám ukážem tuning kamiónov. Vďaka spoločnosti Scania vám totiž to môžem dnes predstaviť tieto dve legendárne mašiny. No a začneme u tohto kúsku naľavo. Ohnivo červený karmínový lak. Mimochodom len ten samotný lak na tomto šoukare stál v tej dobe, teda zhruba nejakých 20 rokov dozadu, $20,000. Čo by to stálo dnes, tak to si môžete len tipnúť. Je to posledný kamión, ktorý sa v Európe predával od Scanie, ktorý mal ešte vpredu ten veľký čumák, teda T-čková rada. Ako vidíte vedľa, už je to novší model. Toto pôvodne malo skončiť na šrotovisku, pretože sa bavíme o kúsku, ktorý bol určený na testovanie v Scanii. Scania sa teda rozhodla, že mu umožní žiť druhý život, keď legendárny Svempa, teda Sven-Erik Bergendal, povedal, že z tohto ťahaču urobí showcar. A že aký postavil. Toto je kamión, aký inde na svete neuvidíte. Keď si pozriete len tie jednotlivé detaily, ktoré tu sú, samozrejme, že veci ako funkčné krídlo, ktoré je nastaviteľné. Nie je to len tak. Mimochodom, jeden taký detail, to ako rýchlo chodí tento kamión je jedna vec, ale to, čo sa za ním víri na tej ceste alebo na tej runway, čo sme videli, toto bolo dnes ráno kompletne načisto vyleštené, no a po pár jazdách je to už špinavé. No a aký bol cieľ pri tejto T500 pôvodne? No cieľ bol postaviť poctu legendárnej V8 Scanii a to sa myslím, že podarilo, pretože toto kdekoľvek sa ukáže na svete, tam vybiehajú ľudia a nemusia to byť len fanúšikovia, povedzme, trakov, ale vybiehajú ľudia, ktorí si to fotia a hovorili mi aj páni zo Scanie, že len to niekde prevážali a to množstvo ľudí, ktoré vybehlo na ulicu, len aby si to odfotilo, tak to je neuveriteľné. A treba dať naozaj poklonu Scanii za to, že niečo takéto vôbec postavila. No a ak sa dnes podarí, my sa pôjdeme aj na tom previesť. Motor máme schovaný tuto vpredu, teda nie ako na tom druhom showtraku, no ale stále sa bavíme, že je to V8 s výkonom okolo 1000 konských síl, tak to som veľmi zvedavý jednak na ten zvuk, jednak na tú dynamiku, na tie emócie, na ten zážitok na palube tohto ťahača, lebo to, v akých detailoch je to všetko správne. Všimnite si len na ten airbrush, ako je správne tie jednotlivé detaily. Svempa bol v tomto naozaj geniálny. Je to pán, ak ho nepoznáte, ktorý sa venoval celý život úpravám práve kamionov, je už samozrejme spätý navždy so značkou Scania. Žiaľ Bohu, tento konštruktor a úpravca nás nedávno opustil, takže všetká česť jeho pamiatke, ale myslím si, že to, čo po ňom ostalo, bude robiť česť jeho menu navždy. Ďalší? To by sa mu nestalo, keby nakupuje na filtreaoleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. filtreaoleje.sk. No hádajte čo? Teraz je kolo na mne, pretože sa idem povoziť v tom najbrutálnejšom kabriu na svete. V tejto krásnej Scanii. Môžeme? Dobre? Ježiš. Pozrite sa na tie dvere, ako sa nastupuje dnu. Jak malé dieťa sa usmievam. Hello, I'm Peter. Hello. Ďakujem ti veľmi pekne.
Je to brutálny pocit, lebo sedím strašne vysoko. A za nami ide, hádajte kto, pozrite sa. Tak toto je niečo, toto je úplne, že... Tak toto... Chcel by som viac o tom porozprávať, ale trošku sa musím ukludniť z tohto, lebo toto je surrealistický zážitok. Žijete v kamióne, ktorý nemá strechu, ktorý... Brutál. Zvuk, zážitok, nemy, emócie, toto všetko dostanete na palube tohto kamiónu. Takto si predstavujem show, tak presne takto, ako to Scania urobila. Neuveriteľné. Stále ten zvuk počuť, to kloptanie, je to diesel, ale je to tak dobrý, zdravý zvuk. Thank you so much, it was pleasure. Thank you. No ja budem ešte spracovať trošku tieto informácie, lebo je to dosť brutál, pretože cítite pod sebou tú váhu, tú veľkosť, tú silu. A si poviete, však to je len kamión. No, nie je to len kamión. Je to technický skvost na kolesách. A ten zvuk. Pamätáte si film Batman začína alebo Batman Dark Knight? Tak toto vyzerá presne zozadu ako ono. Spoiler, výfuk. Chudáci chlapci, trošku začmudení, ale to asi patrí k tomu. No a presúďme sa k tomuto novšiemu dielu, ako som spomínal. Toto už je krátka kabína. Cabriolet Red Pearl, teda červená perla, má zhruba 20 rokov. Toto môže mať okolo 10 rokov tento truck a je to showcar so všetkým, čo si viete predstaviť. Je to ukážka toho, čoho je Scania schopná, čo sa týka konštrukcie. Samotný motor, pozrite sa na to. Máme ho tu. Je to samozrejme V8, tie z vody, ladené, ťahané, krásne, vypočítané z vody, rovnaká dĺžka každej vetvy. A teraz počítajte so mnou, lebo podľa mňa ste viac preplňané auto nikdy nevideli. Jedno turbo, druhé turbo, tretie, štvrté, piaté, šieste. Toto prosím pekne je 6 turbo motor, ani neviem ako to správne vysloviť. Zozadu som vám už hovoril, že to pripomína Batmanovské auto. Naozaj nádherné volačo. No a tie 4 trumpety, ktoré tu máme, to je neuveriteľné. A ešte jeden detail, ktorý ukazuje na to, s akou precíznosťou pristupovala Scania, teda celý tím, ktorý to upravoval k tomu, aké komponenty. Kamión, ktorý má Öhlins, to je jedna z najlepších značiek podvozkov na svete a oni to proste dali naťahať. Klobúk dolu. Neviem, či to niekedy Scania zobrala na takú naozaj, že ostrú tráť a vyskúšať, čo sa dá z toho vymačkať, ale už len to, ako je to postavené, navrhnuté, už len ten stance, teda to, ako to auto stojí, ako vyžaruje zo seba tú energiu. Toto je kompletne vykuchané znútra, teda máme tu kabínu, kde sú len 2 škrupiny, je tu samozrejme rám, nie je tu ani kilo navyše, ale to neznamená, že to vozidlo je ľahké, pretože takto ako vidíte má 4,5 tony. No ale výkon je 2200 koní. A krútiaci moment sladkých 4500 Nm. A to je aké číslo? A motor, na ktorý sa pozeráte, tak už len podľa tej hlavy válcov a všetkých tých predimenzovaných komponentov je jasné, že toto nebude úplne 1.9 TDI, ale presne je to 16,4 litrový motor. Pozrite sa len na tú prevodovku, to je neuveriteľné dačo. Mne ako klasického fanúšika bežných osobákov toto vyráža dých. Ako je toto predimenzované, ako to vyzerá. Neskutočne volačo. Krásne znížené. Mimochodom, kabriolet je usekaný hore o takmer pol metra, čiže veľmi nízka kabína, ale keď sa to postaví vedľa tej chiméry, tak je toto ešte nižšie.
fakt, že super to vyzerá. Ďalší detail, ktorý nemôže ujsť z vašej pozornosti, tak to sú tie karbónové diely, kde sa len pozriete, tam sú napríklad aj bočné panely. Karbón, oni sú síce nafarbené, ale tam, kde nie, tak vidíte, krásne presvítá. Odľahčovalo sa, zefektívňovalo sa všetko. No a toto samozrejme majú radi všetci takí zástancovia tuningu. Pozrite, ani sem poriadne nevobcháte ruku, ako je to nízko. Fakt veľmi pekné. Ja by som vám tu strašne rád povyprával tieto veci, ale ja som si zobral odborníka na kamióny, Maťo Mixa z Cargo magazínu. Ahojte, čaute. Jeho ste už videli na Volant TV, hlavne keď sme sa už vozili raz na kamión, čo viacejkrát. Najmä mi povedz, že prečo Scania sa rozhodla, že ide jedného dňa postaviť niečo také, lebo muselo to stať veľa peňazí, námahy, know-how. To bola doba, kedy sa takéto veci diali a v tej dobe V8 fičali, to nie je teraz, že ideme na emisie a znižujeme objemy. A Scania chcela tak posilniť ten imidž tej V8, priblížiť sa trackerom, byť v tej komunite silnejšia, známejšia. Čo teba na týchto, alebo konkrétne na tejto červenej perle najviac, aký detail uchvatil? Vieš čo, asi všetko, normálne, že tu si neviem vybrať. Ono to má takú aj pre mňa symboliku, že obe tieto autá, aj toto červené, aj toto vedľa a tú Chimeru dizajnoval Svempa. A ľudia, ktorí sa pohybujú v tej trackerskej komunite, ho možno budú poznať, lebo to bola taká dizajnerská legenda. On doslova, že pretváral klasické traky na umelecké diela, je viacero dopravcov po Európe ich má, on to robil v desiatkách. Čiže mohol si aj kúpiť od neho nejaký trak, hej? A ty si ho kúpil od Scania, ale potom Svempová garáž vlastne ti ho vedela vytunovať, ak si samozrejme na to mal aj dosť peňazí. A je to medzi kamionistami alebo povedzme tými autodopravcami taká česť, že máš určite od Svempu Scaniu, nebude V8. Áno, jasné. Že je to aj prestíž obrovská. Áno, áno. Zvlášť ak si srdcom Scaniak, tak vtedy je to absolútne. Okay. Ja si dovolím povedať, že pre kohokoľvek, lebo aj keď si bol že za inú značku, tak Svempa bol legenda, hej, že jeho poznalo veľa ľudí aj mimo akože Scania komunitu. Poďme k tomu vedľa. To už tak z diaľky vyzerá tak akože keby si to videl v spätnom zrkadle niekde na diaľnici, tak mu normálne aj uhneš doprava, lebo asi, ale vieš čo, podľa mňa, že naprvu by ťa len prekvapilo, aké to je nízke, lebo tá kabína v podstate to je normálna sériová kabína, ktorá je upravená, ale potom keď sa pozrieš z profilu a tie zadné kolesa, tak tam uvidíš, že toto keby ťa bagúni v Nemecku naháňali, tak nemajú šancu, to normálne podradíš a bez šance. Ale že keď to dávajú na kamión, keď to prevážajú teda na vlečku, tak musia kompletne odmontovať celý ten spodok. Áno. Lebo sa im to tak keď sa pozrieš, tak to je extrémne nízke auto, hej, že robí sa to aj v tuningu veľakrát, nie na Slovensku, lebo na Slovensku, keď si spravíš takýto pekný nízky prach, tak je otázka času, kedy ho na našich cestách rozbiješ, ale tak toto je show track, takže samozrejme tuto to muselo ísť dole. Ako vyzerá to fakt brutálne, toto musí oceniť každý, aj keď sa nevenuje kamionom. Samozrejme Volant TV je odjak živa aj o starých autách, starých strojoch, starých vozidlách a tak si trošku prešmedíme aj túto Scaniu, ktorá čo to zažila, ale nenechajte sa zmýliť, je v nádhernom stave. Fakt krása, ešte sa pozrite na tú strechu, taká klasika, že vidíte tam aj tých Michelinov. Mimochodom tá 135 znamená jednu jedinú vec, Scania oslavuje 135 rokov od svojho založenia, ale 135 rokov nemá tento pán, Maťo Mixa, ktorého tu opäť vítam. To až budúci rok. Takže, ale ty si pamätáš, keď začali vyrábať tieto kamiony, tak nám povedz, že na čo sa to pozeráme. Áno, 7 rokov po tomto aute som prišiel na svet. Nie, konkrétne po tomto aute. Toto je dvojková séria, ktorá sa v 1980, respektíve v 80 rokoch začala vyrábať. Sem sa montovali aj klasické radové 6-valce, ale aj V8, čo je, myslím si, evidentné na tomto aute. Tieto auta už mali intercooler, čo bola dosť veľká vec v tej dobe. Najdôležitejšia časť tohto auta je hore na streche. A to je sud piva aj s prepravkou. Ale nedá mi neokomentovať ten stav, lebo keď sa pozrieš, to je zreštaurované do poslednej skrutky. Ako neverím tomu, že takto zachovali by to bolo. Ešte aj pneumatiky máme takto pekne. Pozrite sa na ten rám. Tak ten vyzerá nádherne. A tak chalani v DKPčku to sú srdciari, takže toto naozaj to je vidieť na tom aute. Ale možno taká zaujímavá vec o nielen tomto aute, ale konkrétne z tej akože staršej éry, keď to tak nazvem, je to, že
Ono je super, keď dneska sa frfle na niečo, že aká je kabína, viac mesta a tak ďalej. Je dobré sadnúť si do tých aut, hej, že 70. 80. roky a vtedy, hej, toto bolo proste, to bola, že wow, dvojková rada, hej. Akože už len z nostalgiou si sadneš, ale neviem, či by si chcel celý deň jazdiť v tom. Tu boli 14,2 litrové motory, nechcem ti povedať kone, lebo z hlavy si ich úplne nepamätám. Tak V8, 14 liter, tam... Asi niečo to potiahne. To malo ťah, hej, že tam sa nemusíme baviť o tom, že krúťak aj výkon tam bol. Ešte toto mi nedá neokomentovať aj tieto veci. Každý jeden detail na tomto aute vyzerá, že buď nový, repasovaný. Chcel by si ísť v takomto aute dnes naprieč Európou? Bol by si taký tvrďas? Akože minimálne na skúšku určite, ale keby som bol že profi šofér a mal by som v tom, že denne tráviť čas, tak to už by som si asi vybral tie nové kabiny, lebo neviem, či si sa bol pozrieť, ale to už je dnes úplne iný level a zrovna Scania s tými S-kovými kabinami je taký akože vyšší level, keď sa bavíme o porovnaní nejakých tých najväčších kabín. A tu ešte možno taká vec, toto už dneska tiež nevidíš, že tú ťažnú tyč to šupli sem, takže keď sa niečo stalo, tak sa vie rovno potiahnuť. Ale každopádne dnes už keď sa ti niečo stane, tie auta sú tak technicky komplexné a náročné pre tých šoférov, že málo kedy dokážeš vyskočiť, odklopiť si kabínu a sa v tom pohrabe, že ak si to pamätáme, že naši otcovia, dedovia, hej, že si odstavil na krajnici, zastavil ti kolega, spolu ste sa pozreli, dali ste to dokopy, išiel si ďalej. Jednak trošku zmizol aj ten bonton kamioniacky, že dneska ťa väčšina ľudí ignoruje, keď ide okolo teba. Druhá vec, tie motory sú už tak zložité, že ani naozaj zruční chlapi už to nevedia, dneska sa mi opraviť, potrebuješ veľakrát servis. Samozrejme nejaké základné veci si ešte dokážeš urobiť, ale také už trošku zložitejšie opravy už proste musíš riešiť mobilným servisom a podobne. Toto auto je 730, čiže výkonovo najväčšia, respektíve najvyšší výkon Scanie, ktorý môžeš mať, podľa tohto to vždy vieš, 730 výkon, S-ková kabína. Každopádne 730 koní je najviac, čo môžeš do Scanie dať a S-ková kabína je najväčšia, ktorú môžeš mať. Hej, najväčšia, najvyšššia, čiže ak sa poviem pozrieť donútra, uvidíš, že toto je vlastne ten top komfort, ktorý Scanii môžeš dostať. Vlajková loď ťahá tiež vlajkovú loď. Spôsobom. Celé to auto polepili tak, aby nejakým spôsobom korešpondovalo s tou Chimerou, ale toto je teda sériový ťahač. No, myslím si, že viacerých by potešilo, keby ho dostali. Hej, ja by som sa občas na tom aj previezol, len tak zo špasu. Skúsme si otvoriť, že či teda sa nám podarí. Ty máš aké magické ruky, áno. Tak pozrieme sa na tú kabínu. Inak všimni sa, je to otváranie dverí, že máš do pravého uhla, aby sa ti krásne, pekne nastupovalo. To je ináč zaujímavé. 4 schody do neba mimochodom, rovná pod podlaha. kamionáckého určite. Tak ja pevne dúfam, že sa vám dnešné video páčilo, pretože z môjho pohľadu je to taký ďalší splnený sen vyskúšať niečo úplne mimo tej bežnej masovky a chcem týmto veľmi pekne poďakovať Scanii za pozvanie a že nám ukázala tieto dve, môžem povedať, že automobilové legendy, lebo vo svojom segmente to legendy určite sú. Ja si myslím, že veľa ľudí by ti aj povedalo, že toto sú možno aj najikonickejšie showtracky. No v Európe určite a možno aj na svete. A možno aj tí ľudia, ktorí sa nevenujú úplne kamionom, že je to mimo ich nejaký záujem, že či sa vám takýto obsah páči a hlavne, či Maťa uvidíme častejšie aj na Volant TV. Samozrejme, nezabudnite sledovať Cargo magazín na sociálnych sieťach, pretože chalani tam práve z tejto oblasti dávajú strašne veľa dobrého, kvalitného obsahu. Takže ďakujem a vidíme sa. Ahojte. Čaute.